a páni, toto je nesplnený sen mnohých mužov, mnohých chlapcov, ale jeden splnený sen Sebastiana Greisigera. Čaute. Tak vítam vás pri ďalšom videu, kde by som chcel povedať zážitky z tohto týždňa, kde sme boli veľmi prekvapení. Včera ste nás mohli vidieť v televíznych novinách o 19.30. V TV JOJ. Dnes v Markize. V Teleráne. Za čo chceme veľmi pekne poďakovať Matúšovi Krnčokovi. A Zuzane. Zuzke, za to, že sme ich mohli spoznať. Sú to super ľudia. Takisto aj kameramani a ľudia okolo toho, čo to majú všetko na starosti. A ja som videl prvýkrát, jak to vyzerá vlastne v Teleráne. Tak, takže skúsenosti. Troška bola trema, ale myslím si, že sme to zvládli. V tomto videu by sme chceli povedať, ako začneme novú sezónu 2022. Tak. Autičko máme pripravené, čo sa týka dizajnu. Veľmi pekne by som chcel poďakovať Filipovi. Rapstyle. Z Rapstylu. Za to krásne auto, lebo fakt sa dal si tú namahu a on a s chlapcami to autíčko dali do takého stavu, kde sme hrdí na ňo. Takže veľmi pekne by som sa chcel Filipovi poďakovať za to a že ide s nami aj do novej sezóny. 2022. Takže dúfajme, že budeme sa snažiť všetko, aby sme mu aj ostatným robili dobrú reklamu. Túto sezónu máme na pláne odjazdiť 8 až 10 pretekov. Uvidíme, ako bude situácia na Slovensku aj v Čechách, čo sa týka korony a tieto veci, to ja nebudem riešiť. Dosť je to v televíznych novinách všade, takže korona nič. Máme tam naplánované autoslalom, plus nejaké MRC aj v Čechách. Nejaký rentor, takže to by sme chceli, to máme taký plán. Za nami vidno ešte kopec nahraných dielov, ktoré potrebujeme dať do našej C2, aby auto bolo bojaschopné, tak, aby sme potom na trati robili len dobré výsledky. Ale v Markize aj v Jojke nemali sme veľmi čas ani priestor na, poviem tak, poďakovanie našim sponzorom a našim ľuďom za to, čo pre nás robia. Presne tak, lebo bez nich my sme nedokázali vykúsliť toto auto a toto, čo je v tohto. Presne tak, ako Mali hovorí, bez nich by sme sa nepostavili ani na štart, neže ešte dokázať postaviť také krásne auto. Takže toto video by som chcel venovať im a to začneme generálnym sponzorom, čo je firma Amstec, Lacimu Gombošovi, ktorý nám poskytol tento veľký autoservis a my sme za to veľmi vďační, za to, že nám dovolil tu robiť veci a My máme jednu garážu v Rakúni a tam by sme to postavať nevedeli. Tak. Ďalej, čo sa týka financí, Vláci tiež poskytol aj finančnú hotovosť. Takže sme za to radi veľmi. Plus dovolil, aby som ho mohol otravovať 24 hodín 7 dní v týždni, čo sa týka ďalších vecí, takže veľká vďaka. Preto si ho veľmi vážime. Obidvaja. Potom tam máme VIP auto v Rakovisko, ktoré nás pomáha s náhradnými dielami. Aj finančne. Takže sme za to veľmi radi. Aj podporujú nás, takže veľmi pekne ďakujeme. Je tam Rapstyle Filipovi, za to tiež. Dal taký dizajn, ktorý mne sa veľmi páči. A je podľa tvojich predstav? Áno, podľa mojich predstav, ktorý tak vyzerá. Takže túto sezónu budeme
pod krídlami, poviem tak, Soniku. Áno. Malý je čisto ako Sonic, neobsedí, je tiež rýchly, takže budeme ako Sonic tento, túto sezonu. Potom máme tam DPF-ko, ktoré nás tiež po rozhovore povedali, že áno, aj túto sezónu nás budú podporovať aj finančne. Takže sme vďační aj za túto možnosť, že pokračujeme ďalej. Dúfam, že budeme len ďalej pokračovať. Super. Taktiež by som sa chcel poďakovať Ľubošovi Surovičovi zo Spiatočky, ktorý nás teraz akurát natáča, takže sme za to veľmi radi. Ktorý sa nám stará o mediálne veci, videá, fotky a teda je to náš manažer, ktorý zabezpečuje od prihlášky cez hotely a tieto veci, ubytovanie, a nás odbremenil v týchto veciach, takže sa vieme venovať sebe. A sme za to vďační, že stále, keď ho nakedy poprosíme, tak stále povie, že chce ísť na ďalšiu pretiaľ a každého z pretiku máme každé video, takže sme za to radi. Tak. Taktiež by som sa poďakoval aj Saši, jeho priateľke, za tú trpezlivosť a taktiež za spoločnosť, čo nám robí na pretekoch aj v garáži, takže aj im. Taktiež Erikovi, lebo patrí k týmu Spiatočke. Erik Spiatočka. Erik Surovič Spiatočka. Takže to. Kopec ľudí. Toľko, koľko správ sme dostali od týchto všetkých ľudí. Týchto televíznych novín, aj Telerana. Už len to nás posúva ďalej, že nám fandíte, že nás podporujete. Už tá správa už veľa pre nás urobí, lebo máme pocit, že áno, robíme to dobre a sme radi. Takže kľudne nám píšte, podporujte, posúvať, aj to nás posúva ďalej. Môžete hoci kedy napísať, kedy chcete prísť. My vám povieme a môžete si urobiť napríklad nejakú fotku so mnou alebo prijatie, hoci čo. Taktiež rodine, ktorá má s nami trpezlivosť. Babka Košická, dedo Košický, bratislavský dedko, babka. Takže je to fakt. Moja mama. Mama taktiež. Takže rodine tiež za podporu. Aj trpezlivosť mojej mami. Takže veľmi pekne ďakujem. Nechcel by som zabudnúť na niekoho. Všetkých, ktorí nás podporujú, stále nám dávajú nejaké veci, takže za to sme veľmi radi a dúfam, že vás nesklameme túto sezónu a k týmto dvom pohárom, čo máme, pribudnú ďalšie a budeme sa snažiť zdokonalovať sa vo videách, fotkách a ostatných veciach. Máme pre vás pripravené aj nové karty podpisové, nové trička, s logom Sonic už budú. Potom nové šiltovky s logom Sonika. Takže keď nás niekde uvidíte na pretekoch, kľudne ku nám príďte, budeme len radi. Môžete sa opýtať, aká veľkostička, my vám dáme a budeme za to veľmi radi. Tak, a darčeky sú pre vás. Takže týmto videom by sme chceli pozdraviť všetkých, ktorí nás túto sezónu najďalej vlastne nás budú sledovať a podporovať. A kvôli tomu sme za to šťastní. Ďakujeme a vidíme sa pri ďalších videách. Čaute. Čaute.